Dá sa po streche chodiť a nepoškodiť ju? To si porovnáme na streche s Cambridgeom Extreme, na plechovej streche, ako aj na streche zo strešných tašiek. Čo ak potrebujete namontovať fotovoltaiku alebo skontrolovať komín? Plechová strecha je hrubá približne 0,5 mm a vrchná časť je pokrytá zhruba 20 až 30 mikrónovou vrstvou farby. Pokiaľ sa na topánky nachytá špina alebo kamienky, môže sa farba na plechovej krytine jednoducho odrieť a na tomto mieste začne krytina za nejaký čas korodovať. Teraz vyskúšame strechu z tašiek. Tašky sú robustné, ale pohyb po nich nie je až tak bezpečný. Musím na nich našlapovať opatrne, po spojoch a niekde po kontrolantách, aby som tašku nepoškodil. Strecha z tašiek odolala oveľa lepšie ako strecha plechová. Bitumenové šindle sa inštalujú na plné debnenie, preto pohyb po takejto streche je úplne jednoduchý, pohodlný a bezpečný. Prakticky môžeme vstúpiť kdekoľvek a šindľovú strechu nepoškodíme. Jedine väčší pozor treba dávať v lete, počas horúcich dní, lebo vtedy sú šindle mäkšie. Chodiť po plechovej krytine alebo po krytine zo strešných tašiek nie je vôbec jednoduché a vyžaduje si to veľkú opatrnosť. U šindlovej strechy vám takéto problémy nehrozia.